Tak toto sú dvaja ožraní. Čo, nejaké bojové pokriky nebudú? Nesúpaj mi na nohu do piče. O, pozor, výkopy najväčšie. Futbalová bránka, všetko. Počkaj, Bedrik. Počkaj, už sa vracia. To nereaguješ, že... To bude vyjebať do piče. Dopadaj, ne? Jaké efekty? Tak to začal Bedrik. Tuc, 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 tuc. Konečne padol aj Borky, ty vole. Kurva. Jaký ste zadýchaní, chlapci, čo je? Zase si ujebal Borky, čo? Kurva. Bedrik, je naspäť. Sa nejak trasíš to mi, čo je? Kurva, až to budeme kúkať na YouTube. Leč! Toto je najlepšie video. Dobre, ideme ďalej, ne? Dám vás na net, chlapci, že ste to vy. Ako chlapci už bez rukavíc, dobre? Ne, ty ne. Navzájom. Dobre. 3, 4, vypať pravo. No, tam. 3, 4. Dobrá. Ešte raz. Ešte raz. Ešte raz. To bolo málo. Musíš aj ty kľúč. Ty kľúč, kurva. To čo je? Ako chlapci, to čo je? Napája si pokus, alebo čo? Ty si nikde nebol v Hollywoode? Klapka 365. To musí byť full kontakt. Tommy a Borky, full kontakt. Ideš. 3, 4, na papu, nové. Bum. Chlapci, ale čo je to? Jaké pusinky sú to, hej? Dobre, to natáča. Ešte raz. Počúvaj. Klapka. Kameru len odtiaľto, aby posun dole už. Klapka 366, Borky a Tommy, full kontakt. Dobre. Už stačilo. Ostrá, chlapci, ostrá. Au.